Spíšiaci v modrom mali až do nedele proti hráčom Nových Zámkov v tejto sezóne 100% bilanciu, keď vyhrali všetky tri vzájomné zápasy za 3 body. Tradíciu nechceli porušiť, ale nezačali dobre. Už po 7,5 minúte otvoril skóre kanadský útočník hostí Roa, ktorý najprv vyhral Bully a následne po strele obrancu Hatalu upratal puk za chrbát Suráka. Domáci odpovedali už po minúte, keď Kerbešien z nevýhodnej pozície pri Mantinelli prekvapil brankára hostí Kantora. Na góle mal podiel aj obranca Mereško, ktorý sa pokúsil tečovať puk a pomýlil tým brankára hostí. O ďalšie 2 minúty už Nové Zámky opäť viedli, keď český útočník Michnáč mal dosť času aj priestoru na to, aby skoroval. Do konca prvej polovice zápasu hostia z juhozápadu Slovenska strelili ďalšie 2 góly. Najprv domáci slabším bránením dopriali prvý gól sezóny obrancovi Branislavovi Ligasovi a potom novozámockí Bíci dokonca skorovali aj v oslabení. Z prečíslenia zvýšil náskok hostí na 4-1 skúsený Stupka a to už bol stav najvyššej pohotovosti pre Rysov. S týmto gólom však nebolo asi všetko s kostolným poriadkom. Domáci brankár Surák mohutne avizoval, že gól padol do posunutej bránky a preťal ju asi 10 cm vedľa jej na ľade vyznačenej polohy. Rozhodcovia sa však nešli pozrieť na videozáznam a gól uznali. V tretej tretine Spíšiaci, ktorí nastúpili bez troch dôležitých útočníkov Burgessa, Mikluchu a Džugana, zmobilizovali sily a v 45. minúte Majdan po ideálnej prihrávke Rapáča znížil na 2-4. Nasledovali dve spišské presilovky, ale góly z nich nepadli. Potom sa na trestnej lavici v krátkom slede ocitli domáci hráči Bakoš a Hamráček a hostia si zahrali aj krátku presilovku 5-3, no skóre sa opäť nemenilo. Záverečná hra bez brankára domácich priniesla ešte jeden gól. 27 sekúnd pred koncom bol na konci obliehania hostujúcej bránky Rapáč, ale na vyrovnanie už zostalo príliš málo času. Spišská Nová Ves prehrala doma aj 4. zápas v sérii a celkovo 5. z posledných 6. a útočník Majdan tým podrobil kritike. Vedeli sme, že Zámkom ide o život prakticky a tak tomu aj pristúpili. My neviem, kde lietame, či v oblakoch alebo kde, ale takto sa nehrá určite. A neviem, či sme prehrali 4. zápas doma a neviem, akože musíme si fakt tomu sadnúť, lebo fakt takto sa hrať nedá. Ja neviem, hráme tak lacne, strašne veľa strácame pukov, oni z toho chodia do brejkov. Oni, aj my sme mali šance, ale oni tam mali aj strašne veľa šancí. Asistent trénera Saluga hovoril aj o tom, čo rozhodlo o prehre. Z našej strany tá prvá tretina bola veľmi zlá. Proste strašne veľa individuálnych chýb sme tam urobili, veľa strát. Čo viem z tých štatistík, tak v obranom pásme sme prehrali 10 buly, ktoré naozaj... Keď chceme vyhrať zápas, nemôžeme prehrať v obranom pásme, toľko boli. Predposledné Nové Zámky víťazstvom na Spiši zvýšili náskok pred posledným Humenným na 7 bodov a radi by na miesto boja o záchranu ešte zamierili do kvalifikácie o play-off. Predkolo určite nemôžeme sa pozerať na spodok, lebo máme, tam je stále málo bodov na to predkolo. Tam ako môžete vyhrať dva víkendy a teda dve kola a môžete byť 8, 9.